idú skákať skoky. Môžeš, Ema. Ideš, Alex. Neviem, čo tam môže byť. Ten ňou ma zase ide. Ahoj. No chodte hore. No chodte normálne. To bude strich a ja im pomôžem hore. Už som ich dal hore. Emka, môžeš? No počkaj. Alex, choď. Poď na bok, Emka. Poď. Poď rýchlo. No to je demente. Zase im pomôcť vyliecť hore. No už som ich dal hore. Emka, no poď, Emka. No tak, chvíľku to potrvá, pokiaľ si ona sadne. No rýchlo sadaj. Keď si sadne sám. Sorry, sused reže drevo, takže trošku to je také zle, lebo sused reže drevo. No, Ema už ide, no. Prijom! No takže, tak, dobre. Ema odpadla, no takže strich a ja zavolám zachránku. Doliť. Ona odpadla. Zavolám zachránku a ozveme sa. No ona aj odpadla vážne do ryti. Po 2 hodinách. Keď som tu prišla, tu zachránka pred 2 hodinami, ošetrili ju, ale už je zase fit. Tu je ten skok. Tu je ten peň. Nie, že sa zabijem. No poď. Poďte! To ide prvý. Dobre, choď, Emka. Sorry, ale došlo mi miesto na harddisku, takže musím natáčať na harddisku 2. Sorry, že bude trošku video pokazené. Poď, Emma, či Alex, poď, Alex. A rýchlo najväčší skok na svete. Počkaj. Dobre, poď! No nič. Poď, Alex. Alex Hračka a FC Košice. Hraješ za ňu, tak nesklam. No, takže...